kamióni. Dobre, rovno kolienka, rovno nohy ukladáme. Poďme, poďme. Zdech rýchly. Super, veľmi dobre, ruky pekne vedľa tela. Maťo, ty to nerobíš dobre. Maťo, ty si opačne. Adri, Maťo podvádza.
Zatlieskame, zatlieskame. Tlieskajme vzájomne všetci, dobre? Super náhlas. Keď ti ukážem. Ďakujeme, že si super tu stále. Počkej, zatlieska do vzájom. Super, zatlieskame všetci. Či? No poďme. Bol brankár však. Brankár. Brankár, no.